Ahojte, zdravím vás do Veleny. Dnes si ideme rozoberať tému kozmetiky, takže som tu dnes sama. Dostávame od vás otázky, prečo kozmetika podľa ženského cyklu, prečo ju máte užívať, prečo sme ju vlastne vyvinuli. Čiže v prvom rade, prečo kozmetika podľa ženského cyklu? Tak ako hormóny ovplyvňujú 90% procesov v našom tele, či je to spánok, či sú to naše nálady, či je to metabolizmus, či je to energia, ktorú my ako ženy máme, takisto majú vplyv aj na stav pleti. To znamená, keď estrogen stúpa, pleť je krásna, vypätá, má prirodzený glow, keď estrogen klesá, práve naopak, prejavujú sa rôzne problémy. Čiže vyvinuli sme kozmetiku, ktorá presne rešpektuje tieto fluktuácie estrogenu, ale pokiaľ si svoj cyklus nesledujete, alebo ste tehotné, alebo ste v menopauze, tak čo sa týka užívania, veľmi jednoduché. Všetky flakoniky, ktoré sú svetlo-ružové, majú takúto ikonku, slniečka a jednotku. Tieto produkty používajte ráno a všetky flakoniky, ktoré majú ikonku mesiačika alebo dvojku, používajte večer. Pokiaľ si svoj cyklus sledujete, tak Sada Glow je určená na prvú polovicu cyklu, to znamená od toho, ako menštruácia skončí, až po začiatok PMS, a druhá sada je určená na užívanie počas celého PMS a počas celej menštruácie. Tak zatiaľ odo mňa všetko, vidíme sa v ďalšom videu, pa pa!